3 hodiny nejakú kokotu, opustám sa dia. Čo ti jebe, čo som nevidel, hovorí kokot, to sa normálne ukludňuje také vlnieč. Podrie ten bazén na tej streche, to je to. Vidíš ho? Ten polgulatý a hen okolo tej one. Tam sa kdo si dvaja sa plahotia. To vidíš, jak také dve muchy dívam, že? Ja v Krštenách by si to nezažil. Jakole som čakal, aby nám to tu vydalo cez deň, no je podľa si čo spôsobí. Ešte možno v tom pôsobu by si niečo takéto zažil, ale...